Podnikanie je pre mnohých ľudí strašiakom. Podnikateľov dokonca niektorí nemajú radi, pretože ich považujú za akúsi privilegovanú vrstvu spoločnosti. Na Slovensku sme celých 40 rokov počas socializmu podnikať nemohli. Aj preto sme sa rozhodli, že do podnikania vnesieme trochu svetla. A možno pomôžeme tým, ktorí po ňom pokukujú, len stále nenašli odvahu vstúpiť do toho naplno. Počúvate na rovinu o podnikaní. Dvojtýždenný podcast spoločnosti ProSite Slovensko o všetkom, čo je pre štart a úspešné podnikanie dôležité. Vypočujete si inšpiratívne príbehy úspešných podnikateľov, ale aj praktické rady a návody, ako prevádzkovať vlastnú firmu, do čoho investovať svoje peniaze alebo ako uspieť v silnej konkurencii na trhu. Pekný deň, milí diváci. Veľmi ma teší, že sa tu opäť vidíme. Po niekoľkých mesiacoch prinášame ďalší livestream zo série Na rovinu. Predčasom sme sa videli so Slavom Molnárom a témou boli peniaze. Dneska, ak už teda tie peniaze máme, tak máme ďalšiu tému. A tá téma sú investície a celkovo investovanie. Ja som veľmi rád, že sa vidíme takto opäť live. Verím tomu, že už čoskoro sa budeme môcť vidieť aj fyzicky a naživo, že konečne prinesieme nejaký event, kde sa stretneme normálne v kaviarni alebo v nejakom coworkingu a prejdeme si tieto zaujímavé témy. Čo sa týka dnešnej organizácie, čaká nás veľmi zaujímavá prednáška. Mali by sme to stihnúť za cca hodinku. Ak sa budete chcieť pýtať, čo sme veľmi radi, že ste sa aj naposledy pýtali a veríme, že aj dneska sa budete pýtať, kliknite aj si na slajdov, hashtag na rovinu, kde môžete rovno klasť otázky. Máme tam pripravené aj nejaké zaujímavé kvízové, kvízové témy. Nezabudnite, že ak sa zapojíte do kvízu a takisto do dotazníka, máme veľmi zaujímavé ceny. Možno na začiatku ste videli, je to nejaká kavička, je to vynikajúca komodita, ktorá sa aj v dnešnej dobe zhodnocuje a iné, iné vecné ceny. Ja už by som na úvod e, takto to celé otvoril e, a pozval dnešného hostia, ktorým je Peťo Friedman a je to zakladateľ asi, alebo teda CEO spoločnosti Prosaď Slovensko. Peťo, poď medzi nás. Čau. Ahoj, Erik. Aká bola cesta dneska do štúdia? Tak tešil som sa na event, takže som rád, že môžeme tu byť pre ľudí a verím, že to bude pre nich čo najväčšia pridaná hodnota. My sa poznáme už e, nejaký ten rok, boli to ešte naše študentské časy, aj moje, aj tvoje. Povedz, ako si sa možno dostal k tým investíciám, študoval si to, alebo ako to mm -hmm. bolo? Tak v zásade mám vyštudované financie, bankovníctvo, investovanie tu na v Košiciach na Technickej univerzite ekonomickej fakulte. A okrem toho od roku 2007 sa intenzívne venujem oblasti finančného sprostredkovania, kedy v roku 2011 sme potom s kolegami Milanom Šolcom a Petrom Mačakom zakladali prosaj, takže práve od tohto momentu už aj v pozícii co-CEO. No a tie investície nielen sú profesia, teda, ktorej sa v rámci sprostredkovania venujem, ale určite aj moje hobby. Povedz, dneska je síce teplo, ale keď si si pozrel tvoj investičný účet, nespotil si sa v poslednej dobe? Jak to bolo? <laughs> tak v tomto roku bolo viac momentov určite, kedy to tak poviem, že človeka niekedy oblial ten sudený pot a niekedy zase sa potešil. No a práve aj o tom bude dnešná prednáška, že čo všetko na nás ten svet investícií si chystá, aké nástrahy. Ja už je budem ďalej zdržovať a poďme rovno na to. Ja verím, že táto téma je veľmi zaujímavá, či už sú to nejaké ETF-fondy, či to sú aktívne, pasívne riadenie portfólia, alebo aj tie kryptomedy, ktoré, ktoré v poslednej dobe sú veľmi skloňované. Takže nechám ti priestor. Toto je Peťo Friedman a nech sa páči jeho prednáška. Ďakujem pekne, Erik. Tak ešte raz, dámy a páni, uh, som veľmi rád, že vás môžem dnes prevádzať touto prednáškou a uh, dnes si teda povieme, čo to o investovaní do aktívnych fondov alebo aktívne riadených fondov, do pasívne riadených fondov alebo tzv. aj ETF fondov. Porozprávame sa o tom, aké nástrahy je, alebo sú, keď sa rozhodnete robiť stock picking, teda investovať priamo do akcií. Povieme si čo to aj o tých spomínaných kryptomenách, ktoré v minulom roku boli veľmi populárne a častokrát boli na titulkách novín. No a v závere si potom povieme o tom, že keď sú tie ETF fondy zaujímavý nástroj, ako ich možno poskladať do nejakého zaujímavého portfólia práve podľa teda teórie moderného portfólia od Harryho Markovica. No a tým by sme potom túto našu dnešnú prednášku uzavreli. Takže môjim zámerom je odozdať čo najviac pridanej hodnoty a ako hovoria Američania, že put your money where your mouth is. To znamená, že investuj do toho, o čom rozprávaš. Tak o tých veciach, o ktorých sa dnes budeme rozprávať, tak naozaj do týchto záležitostí sám osobne investujem spolu s kolegami Petrom a Milanom. A práve aj tie ETF fondy, o ktorých si dnes povieme, tak tvoria aj pre nás osobne základ tvorby kapitálu, investovania a tvorby majetku. Takže verím, že to bude pre vás zaujímavé. Poďme rovno na to. Takže, čo si myslíte? Majú dnes Slováci záujem o investície? Podľa prieskumu, ktorý e, robila jedna z našich konkurenčných spoločností v marci roku 2021, tak takmer dve tretiny obyvateľov na Slovensku majú záujem o e, investovanie, avšak e, mnohí hovoria, že nevedia ako. To, že teraz bola COVID kríza, sa v mnohých domácnostiach prejavilo aj tak, že sme nemohli míňať tak ako obyčajne. A tie domácnosti, ktoré neprišli o príjem, ale boli zavreté doma na rôznych home office, tak práve, že im rezervy začali stúpať. Je to z toho dôvodu, lebo štandardne tá spotreba sa skladá z dvoch tretín zo služieb a len z jednej tretiny zo tovarov. A práve tie služby, čiže či, či hotely, reštaurácie, rôzne e, možnože že letecké spoločnosti, cestovné agentúry, toto všetko bolo pozatvárané. A práve tam došlo k tomu, že nám stúpala tá rezerva na účtoch domácnostiam. To sa prejavilo v nárad sumy, ktorý dnes slovenské domácnosti majú v bankách až na 45 miliard eur. Čiže ukazuje sa, že jednoznačne vieme, ako šetriť, ale nevieme, ako investovať, pretože práve gro týchto financí ostáva v podobe hotovosti na tých bežných alebo sporiacich účtoch. Takže Možno, že Slováci radi investujú, ale veľakrát práve nie do finančných nástrojov, ale do nehnuteľností. Tak poďme sa rozhýbať možno prvou kvízovou otázkou. A síce, čo si myslíte, čo dosiahlo lepšie, pardon, aké percento finančného majetku držia domácnosti na Slovensku na bežných účtoch a sporiacich účtoch. Takže máme tam možno 60% alebo 45%. Takže čo si myslíte? Koľko percent toho finančného majetku držíme na bežných účtoch ako Slováci 60% alebo 45%. Takže na slidom môžete aktuálne hlasovať. Tak, počkáme si chvíľku, kým nám tie odpovede nejako nabehnú. Už máme nejakých 7 odpovedí, 11. Takže pekne sa nám to zbiera. 13, kľudne hlasujte aké percento finančného majetku ako Slováci teda držíme na bežných a sporiacích účtoch, či 60% alebo 45%. Máme no, nejakých 27 odpovedí, postupne pekne to ide hore. 46, 47. Tak, skúsme si to vyhodnotiť. Čiže, mali sme 52 odpovedí a e, 89% z vás si teda myslí, že 60% financí držíme, alebo respektíve e, svojich, svojho finančného majetku držíme na tých bežných účtoch a sporiacich účtoch a 9% si myslí, že 45. A poďme sa pozrieť, aká je správna odpoveď. Takže správna odpoveď je 60%. Tí z vás, ktorí ste si to typli, tak gratulujem. No a na tomto grafe to vidíme porovnané s tými top krajinami na, v rámci Európskej únie. A ako môžete vidieť, tak Slovensko je v zásade tretie najhoršie od konca spolu s Gréckom a Cyprom. A práve v tom objeme finančného majetku, ktoré ktorí držia ľudia v potom nástrojoch, ako sú napríklad akcie, podielové fondy, prípadne dlhopisy, tak vidíme rozdiel oproti tomu, že či je tam tá finančná gramotnosť, či je tam tá vedomosť o tom, ako investovať, alebo nie. Takže na Slovensku je táto situácia hodne zlá a ako hovorí jeden z najznamejších investorov tejto doby, Ray Dalio, že cash is trash, cash je odpad. Hovoríte práve kvôli tomu, lebo určite mnohí z vás máte zažité, že ak držíte hotovosť dlho, tak sa stráca tá kupná sila. A ono je to práve z toho dôvodu, že uh, veľakrát ten uh, spotrebný kôž, alebo CPI index, ktorý meria infláciu, tak ten meria rast cien iba základných tovarov a služieb. Ale v tomto koši nenájdete napríklad rast cien nehnuteľností, pozemkov, nenájdete tam napríklad uh, rast cien bytov, iba tých nákladov na bývanie. No a práve preto sa hovorí, že bohatí bohatnú a chudobní chudobnejú, lebo tá bohatá vrstva obyvateľstva vlastní práve tieto aktíva. Či sú to rôzne uh, investície do akcií, do podielových fondov, či sú to nehnuteľnosti, či sú to pozemky. No a tieto aktíva práve v prostredí, uh, v ktorom obrovské množstvo financií uh, Centrálne banky lejú do ekonomiky, aby ju podporili, čo sa stalo nielen teraz v COVID-kríze, ale aj v roku 2009 a 2008, keď bola hypotekárna kríza, tak v tomto prostredí ceny týchto aktív závratným spôsobom rastú a preto kúpna sila, sila peňazí, ak pokiaľ by ste si chceli kúpiť práve niektoré z týchto aktív, napríklad to veľmi dobre na Slovensku vidíme na bytoch, na pozemkoch, na domoch, tak tá kúpna sila peňazí tam výrazným spôsobom klesá a pada. Uh, pekne túto myšlienku rozpracoval svoje kniha Yuval, Noah Harari, možno, že poznáte, veľmi známy historik a autor. A ten píše v svojej knihe o tom, priereze histórie vlastne vzniku ľudstva a uh, aj o vzťahu k peniazom, vzniku peňazí. A opisuje to, že ak by ste sa pozreli na skladbu obyvateľstva z hľadiska príjmov, tak tá stredná vrstva a spodná vrstva spoločnosti uh, odovzdáva aj svojim deťom, aj vôbec prevzali filozofiu vo k peniazom, spotrebuja míňaj, spotrebuja míňaj. Aj keby to zrovna takto nehovorili, tak aj tak sa deti veľakrát učia práve tým, že pozorujú a preberajú zvyky rodičov. A to je to, čo sa častokrát tam dozdáva. A práve keď sa pozriete na to, aký majú vzťah ku financiám tá, tá bohatá vrstva, tak zistíte, že tam tá mantra, tá filozofia vo vzťahu k peniazom je investuj, investuj, investuj. A práve táto filozofia potom sa prejavuje aj v štátoch, kedy keď sa pozrieme na, t na tú pravú stranu grafu, ktorý máme vysvietený, tak tam vidíme, že naozaj tie bohaté krajiny, ako je napríklad Holandsko, Estonsko, Fínsko a tak ďalej malo obrovské množstvo peňazí práve v podielových fondoch, práve v akciách, v dlhopisoch, v rôznych dôchodkových schémach. Poďme si dať teraz druhú otázku, kvízovú. A teraz práve nastáva ten moment, ktorý som predtým trošku predbehol. A síce, že Slováci teda radi aj investujú, ale veľakrát radi investujú do niečoho, čo si vedia chytiť, čo si vieme ohmatať, čiže do nehnuteľnosti. A preto sa poďme možno zamyslieť nad tým, že čo podľa vás poskytlo za posledných 10 rokov lepšie zhodnotenie? Priemerná cena nehnuteľnosti, či rastla viac na Slovensku, alebo naopak index SP 500. Takže poprosím, skúste hlasovať. Takže už nám nabiehajú nejaké odpovede. 5, 7 odpovedí, 8. Tak skúsime počkať aspoň na tých nejakých 50 odpovedí, nech to tam rýchlo naskače a potom si to, to vyhodnotíme a už máme... 20 odpovedí, tak ešte hlasujte. 30, celkom nám to rýchlo nabieha. 44 a máme cez 50 odpovedí, tak skúsme si to vyhodnotiť. 28%, dokonca 30% z vás si myslí, že priemerná cena nehnuteľnosti rástla rýchlejšie ako index S&P 500 za posledných 10 rokov. No, musím povedať, že... Opak je pravdou, že e, priemerná cena nehnuteľnosti na Slovensku rastla ceca o nejakých 56 Samozrejme, záleží od oblasti, toto je ten priemer. V Bratislave by to možno bolo trošku viac, alebo v tých veľkých krajských mestách. No a čo sa týka indexu S&P 500, tak ten za posledných 10 rokov narastol viac ako 300 Takže to zhodnotenie bolo určite zaujímavejšie v, práve v tých indexoch, v indexe S&P 500 teda konkrétne. No a Napriek tomu nehovoríme, že investície do nehnuteľností sú nezaujímavé. Určite aj to sú veľmi zaujímavé investície a práve tým, že sa tam častokrát pracuje aj s hypotékou, ktorá sa dá považovať za určitú finančnú páku, tak aj tamto zhodnotenie vie byť, vie byť veľmi zaujímavé. Prečo teda na Slovensku je problém s investovaním? Zamišľala sme sa nad tým a napadla nás jedna taká veľká príčina a síce určitá časť klientov alebo ľudí na Slovensku má negatívnu skúsenosť z hypotekárnej krízy z roku 2009. Vtedy sa stala taká záležitosť, že okrem toho, že trhy teda dôsledkom hypotekárnej krízy výrazne prepadli, tak sa vláda Roberta Fica v rámci druhého piliera rozhodla, že bude chrániť, teda v úvodzovkách chrániť klientov druhého piliera pred volatilitou alebo pred práve tou rizikosťou výkyvmi na akciových trhoch. No a nariadila, že presunú sa povinne všetky úspory z akciových alebo indexových fondov do garantovaných dolopisových fondov, pokiaľ ľudia nepodpísali navratku a nezaslali ju, že teda si neželajú túto zmenu. Takže drvivá väčšina sporiteľov v tom čase si vlastne po prepade zafixovala obrovskú stratu odpredajom svojich aktív v najnevhodnejšom čase a nákupením garantovaného fondu, ktorý nedobiehal ani infláciu. Takže e, veľa klientov jednak, ktorí mali zainvestované v tých akciových fondoch a zľakli sa prípadne vybrali potom po tom prepade v tom najnevhodnejšom čase a taktiež klienti tých druhých pilierov, ktorí nevedeli, čo sa udialo, tak malo z toho silne negatívnu skúsenosť. Napriek tomu tí, ktorí vydržali, tak v zásade už po šiestich rokoch od tohto prepadu sa dostali na rovnakú úroveň, ako boli pred krízou a ďalej veľmi zaujímavo mohli zhodnotiť svoj majetok. Trošku iný príbeh potom donesol minulý rok, rok 2020, kde COVID-kríza udrela v marci, ale zažili sme tam tzv. V-shape recovery, to znamená, že po prudkom prepade prišla veľmi rýchla pomoc centrálnych bank, ako ECBčky, tak aj Fedu, čiže Európskej centrálnej banky, aj Americkej centrálnej banky a rovnako, rovnako tak aj vlád a, ten trh sa veľmi rýchlo spametal a pekne rástol. Aké ďalšie sú dôvody teda toho, že e, možno ľudia na Slovensku majú nesprávny ne postoj alebo vzťah k investíciám, tak jedným z častých dôvodov môže byť nesprávny investičný profil. To znamená, že treba z mladí ľudia, ktorí by mali investovať do nejakých akciových indexových fondov, treba do agresívnej investície, aby dosiahli čo najlepšie zhodnotenie, tak majú často konzervatívne fondy. Alebo naopak, ľudia starší, ktorí už majú krátky čas do dôchodku, tak ešte stále majú nejaké agresívne fondy. Čiže nesprávne nastavený ten profil. Nedodržovanie investičného horizontu. Čo sa týka nedodržovania investičného horizontu, tak tu mám taký pekný príklad. A to súvisí aj potom vlastne s tou výkonnosťou. Takže predstavte si, že by ste sa nachádzali v mrakodrape a stojíte niekde na nejakom piatom poschodí. A chcete ísť na 50. poschodie, na to najvyššie, máte tam nejaký meeting a máte na ten meeting dôjsť do pol hodiny. Čiže máte nejaký stanovený čas a viete, že chcete ísť z toho 5. poschodia na 30. Nastúpite do výťahu, no a zrazu zistíte, že vás niekto privolal na minus trojku do garáže. Tak cestujete trošku na tú minus trojku, prídete na minus trojku, pozráte na hodinky, ubehla ledva minútka, ešte stále máte 29 minút do, mítingu. do je, čo spravíte? Vystúpite? Chceli ste ísť na 50. poschodie, nie na minus trojku. Takže určite nevystúpite predsa a počkáte si, kým ten výťah vyjde na, tú, na to 50. poschodie, že áno. Úplne rovnako to funguje s investíciami. My nastupujeme do toho vláku v nejakej fáze, kedy ten trh sa niekde nachádza. Máme nastavený nejaký horizont, napríklad 10 rokov, 15 rokov, 30 rokov, ako kto, rôzne. A teraz kvôli tomu, že sme nastúpili v úvodzovkách na ten trh, na tom piatom poschodí a zrazu nás niekto zavolal na minus trojku do garáže, čiže prišla nejaká kríza, napríklad COVID-kríza, alebo tak, ako to bolo v tom 2009 a tie fondy klesli, tak keď mám nastavený ten... 20-ročný, 15-ročný horizont, predsa nevystúpim rovnako tak, ak nevystúpim z výťahu na tej minus trojke, ale počkám si, kým ten výťah vyjde až na to najvyššie poschodie, na to 30. Pretože viem, že mám ten čas stanovený, ten investičný horizont. Takže, dámy a páni, ak na budúce budete v situácii, že sa vaše investície prepadnú a budete sledovať nejaký pokles na trhu, tak vás poprosím, spomente si na tento príklad s výťahom a položte si otázku, či má význam, vystupovať v garáži v minus trojke, ak chcem ísť hore na 50. poschode. Tá nízka dosiahnutá výkonnosť častokrát súvisí aj s vysokými správcovskými poplatkami za aktívne riadené fondy a, a taktiež s nesprávnym pochopením rizika. To riziko to je práve to, že tá investícia počas doby investovania môže kolísať. To je ten výťah, ktorý chodí hore-dole, ktorý predtým, než videné z toho 5. na 30., tak môže byť privolaný na rôzne podchodia a môže mať rôzne zastávky. To vôbec nevadí. Dôležité je, že dojdeme do tej destinácie, ktorú sme si stanovili. Poďme sa pozrieť teda na tie aktívne riadené fondy. Vieme, že keď už na Slovensku ľudia chcú investovať, veľká časť klientov a ľudí využíva práve aktívne riadené fondy. Sú to fondy, ktoré z veľkej väčšiny ponúkajú banky na Slovensku. V týchto fondoch je stále nejaký portfólio manažer, ktorého úloha je doniesť zaujímavú výkonnosť. Práve to, že má doručiť tú zaujímavú výkonnosť, ho opravňuje brať si ten manažerský poplatok. Manažerské poplatky sa dnes hýbu úplne v pôde na akciových fondoch, aktivne riadených aj cez 2% PA, niekde okolo 2,5 až ku 3%. Ako to funguje, aby ste si to vedeli predstaviť, tak manažerský poplatok sa stále strháva z celého objemu vašho majetku, ktorý máte zainvestovaný. To znamená, že ak napríklad to podkladové aktívum, do ktorého ste investovali v danom roku, malo výkonnosť Trebars 7,5 ale manažerský poplatok je 2,5, tak čistá výkonnosť, ktorú dostanete, bude len 5 Ak by bola tá výkonnosť napríklad 0, toho podkladového aktíva, ale manažerský poplatok je 2,5, on sa stiavuje stále, či je výkonnosť plusová, nulová, minusová. To znamená, že po odpočítaní poplatku, ak by bol podkladový aktívum, jeho výkonnosť bola nula, tak vám príde výsledok minus 2,5 Takže takto fungujú dnes tie manažerské poplatky na aktívne riadených fondoch. No a uh, ako som spomínal, je to väčšina podielových fondov v ponuke bank. A aktívne riadené fondy sú bez možnosti daňového zvýhodnenia. Fond si to obhajujú tým, že dokážu urobiť lepšie zhodnotenie, nejaký nadvýnos oproti nejakému benchmarku, ktorý štandardne je buď meraný podobným indexom, alebo prípadne podobnými investičnými nástrojmi. No a tak sa poďme pozrieť na to, či to je ale aj reálne pravda. A bohužiaľ musím povedať, že to pravda nie je podľa aj článku publikovaného na CNBC v marci 2019, CNBC je jeden z veľkých ekonomických portálov tak pri uh, fondoch investujúcich do veľkých spoločností, tzv. large cap fondoch, tak uh, na 10-ročnom horizonte 85% týchto aktívne riadených fondov malo nižšie zhodnotenie ako SP500. Dokonca pri 15-ročnom horizonte 92% aktívne riadených fondov bolo horších ako index SP500. Takže v zásade absolútne sa nepotvrdilo to, že tí fond sú schopní priniesť nejakú pridanú hodnotu, za ktorú si zaslúžia tú odmenu. Dokonca sa to nepotvrdilo ani v tom, že by v časoch nejakej veľkej volatility, práve v tých krízach, kedy ten trh chodí hore-dole, takže by tam dokázali lepšie reagovať. Ani to sa nepotvrdilo. Dokonca, keď si myslíte, že možno pri tých fondoch aktívne riadených, ktoré investujú do stredne veľkých firiem alebo do malých firiem, takže tam to bude lepšie, tak musím vás sklamať, ani tam to nie je lepšie, pri uh, fondoch investujúcich do stredne veľkých spoločností, tak na desaťročnom horizonte 88 týchto fondov mal nižšiu výkonnosť ako S&P 500. A pri fondoch investujúcich do malých spoločností dokonca 85,7 bolo horších ako obyčajný index S&P 500. Takže to je jedna z uh, tých nástrah. A druhá, veľa tých aktívne riadených fondov, keď nie sú úspešné, tak klienti samozrejme, keď sú nespokojní, vyberajú z nich financie. Tým pádom niektoré tie fondy sa dostávajú do štádia, že majú veľmi malo kapitálu. A to sa ukázalo, že za posledných 15 rokov v USA došlo k zlúčeniu alebo zániku 57 akciových aktívne riadených fondov a 52 dlhopisových aktívne riadených fondov. Takže e, tie aktívne riadené fondy naozaj e, nie sú úplne najlepšia cesta a len veľmi malé percento z nich dokáže priniesť lepšiu hodnotu ako pasívne investovanie do indexov. Poďme sa teda pozrieť na to pasívne investovanie, aké možnosti tam máme. Čiže jednak poznáme indexové fondy. Čiže sú to fondy, ktoré majú kopírovať nejaký vybraný index. Majú nízke správcovské poplatky, výrazne teda nižšie ako tie aktívne riadené fondy. Mnohé pod 1%, treba z niekde na úrovni 0,2-0,3 PA čiže ročne. A pokiaľ indexový fond ale nie je obchodovaný na burze, tak taktiež pri výbere sa zisk daní. Potom ale poznáme aj ETF fondy. A ETF fondy sú fondy obchodované na burze. Ten názov je z angličtiny Exchange Traded Fund, čiže fond, ktorý sa predáva a obchoduje na burze. No a e, tieto fondy majú tú vý výhodu, že pri predaji nemusíte zisk daniť, ak držíte podľa slovenskej legislatívy tieto fondy viac ako jeden rok. To je obrovská, obrovská výhoda a robí to rozdiel pri dlhých investíciách kľudne v tisícoch až desiatkách tisícov eur, Čiže sa to veľmi oplatí využiť túto možnosť. No a ich popularita sa rozbehla hlavne v posledných desiatich rokoch, ale na trhu sú už veľmi dlho, od roku 1993 konkrétne, kedy spoločnosť State Street Asset Management prišla so svojimi fondami s názvom Spider alebo SPDR, ako ich môžete vidieť na slajde. Čo je taký ten sweet spot, to, čo my hľadáme a čo sa snažíme aj ľudí učiť, aby využívali, tak v zásade e, poznáme indexové fondy, poznáme ETF fondy a potom je určitá časť fondov, ktoré sú aj indexové, aj ETF a to je absolútne ten ideál, čiže sú to... Pasívne riadené fondy, ako vieme, ktoré teda podľa aj štatistík a štúdí e, prekonávajú, vysoko prekonávajú tie aktívne riadené fondy vo výkonnosti, majú nízke poplatky a ešte po predaji, ak ich držíte viac ako rok, nemusíte platiť daň. Takže to je to absolútne e, top riešenie. Čo je to teda ten index? Poďme si to vysvetliť. Keď som spomínal tie indexové fondy, tak čo to vlastne tie indexy sú? Takže... Uh, indexy sú v zásade nejaké ukazovatele, ktoré merajú zdravo a výkonnosť uh, trhu. Treba, ak je to akciový index, tak akciového trhu. A poďme si to vysvetliť napríklad na indexe S&P 500, ktorý je jeden z takých najznámejších indexov. Tak S&P 500 index meria výkonnosť 500 najväčších spoločností, zoradených podľa trhovej kapitalizácie, obchodovaných na burze v Amerike trhová kapitalizácia sa ráta ako počet akcií danej spoločnosti krát cena tých akcií, tak dostanete, akú hodnotu v zásade tá daná spoločnosť má. No a e, ten S&P 500 index potom e, vlastne každú jednu spoločnosť vyráta jej váhu v tom indexe tak, že trhová hodnota tej spoločnosti sa predelí trhovou hodnotou všetkých spoločností dokopy, tých 500, No a to je váha potom tej jednej spoločnosti v tom S&P 500 indexe. A tak ako, keď sa to zráta, vznikne určitá hodnota S&P 500 indexu a tak ako hodnota tých firiem vlastne v čase ide hore a dole, tak tak vlastne vzniká potom ten S&P 500 index. Možno nejaká zaujímavá pikoška. 10 najväčších spoločností v tomto S&P 500 indexe, tvorí až 27,5 z tohto indexu a sú to spoločnosti, ktoré veľmi dobre poznáte. Sú to firmy ako je napríklad Apple, ako je Microsoft, ako je Facebook, ako je Amazon. Sú tam treba spoločnosti uh, ako je Google, ktorý tam má aj Ačkové, aj Cčkové akcie. Takže keď investujete do indexového fondu, ktorý kopíruje SP 500, tak vaše peniaze idú do firiem v rovnakom pomere, ako to trekuje a meria tento, uh, tento index. Čiže máte nakúpené práve aj tieto skvelé spoločnosti, o ktorých som teraz rozprával. Čo je naozaj výborné, lebo tie posúvajú tú výkonnosť e, dopredu. E, veľkým fanúšikom e, práve pasívneho investovania pre teda bežných ľudí je aj Warren Buffett. Warren Buffett dlhodobo hovorí, že manažeri hedžových fondov alebo aktívne riadených fondov si nezaslúžia tú svoju odmenu, lebo neprinášajú tú pridanú hodnotu. A Warren sa teda rozhodol, že tiež sa bude správať podľa toho hesla, že put your money where your mouth is, čiže dajte sať svoje peniaze na to, o čom rozprávaš, čomu veríš. A preto tento uh, kúzelník z Omahy, ako sa mu hovorí, alebo už jeden z najbohatších ľudí na svete, teraz aktuálne šiestý najbohatší človek na svete s majetkom 96 miliárd, tak zverejnil stávku, konkrétne to bolo, keď si dobre pamätám, v roku 2008 a ten čas, ktorý tá stávka mala obsávať, bolo od 2008 do konca roka 2017. Čiže na 10 rokov povedal, že ak nejaký manažer hedžového fondu alebo aktívne riadeného fondu v tomto 10-ročnom horizonte prekoná S&P 500, takže mu dá milión dolarov. Ak neprekoná, ten, kto vojde do stávky, tak samozrejme musí zaplatiť ten milión Vorenovi. Možno by ste si mysleli, že keď sa zverejnila takáto stávka, že tí uh, hedgefond manažery, frajeri z Wall Street, že sa absolútne pobijú o to, aby sa mohli s Warrenom staviť, pretože... To je neskutočná reklama. Predstavte si, že vyhráte stavku s Warrenom Buffettom a že všade bude palcovými titulkami napísané, že vy ste ten manažer hedgefondu, ktorý porazil kuzelníka z Omaha, Warrena Buffetta, najznamnejšieho investora týchto našich čias, alebo možno všetkých čias. No, opak je pravdu. Absolútne sa nikto nehlásil. Dlho bola táto stavka bez odozvy. Až potom e, manažer spoločnosti protože Partners sa prihlásil a povedal teda, že on ide do tej stavky, ale pozor, to nie je len tak hodziaký hedžový fond. To je top of the top. To je hedžový fond, ktorý investuje do iných hedžových fondov a má ich perfektne prečítané, vynikajúce, ako by vie, do čoho sa oplatí alebo neoplatí investovať. No a uzavreli túto stavku. Čo si myslíte? Kto vyhral túto stavku? Top hedžový fond alebo Warren Buffett, ktorý vsadil teda, že S&P 500 na tom 10 horizonte prekoná? Tak pravda je taká, že vyhral Warren Buffett, milión, ktorý vyhral v tej stávke, venoval na charitu a zase len potvrdilo to, čo sa snažíme dnes vysvetliť. A síce, že e, pasívne investovanie cez indexové fondy s nízkymi nákladmi je oveľa efektívnejšie a len veľmi málo ktorý aktívne riadený fond naozaj si zaslúži tú svoju odmenu a dokáže vôbec prekonať S&P 500 index. Z drvej väčšiny príkladov z 92% neprekonávajú aktivne riadené fondy ani len indexové investovanie. Takže, poďme sa teraz trošku pozrieť na rok 2020. To bol hodne turbulentný rok a priniesol veľa zaujímavých situácií. Takže, čo sa týka roku 2020... Mali sme tam um, spoločnosti alebo segmenty, ktoré boli čistí výťazí a potom segmenty, ktoré boli že totálny, totálny porazení. Medzi tými totálnymi porazenými bol hlavne segment uh, leisure and hospitality, čiže to bolo voľný čas, cestovanie, uh, hotely, cestovné agentúry, ktoré museli byť absolútne zavreté a tá kríza ich najviac zasiahla a taktiež letecký priemysel. Čiže naravo môžete vidieť akcie leteckých spoločností, ktoré sa veľmi, veľmi e, rapidne prepadli. No a napravo zasa môžete vidieť spoločnosti, pre ktorých bol ten minulý rok veľkým víťazstvom. Konkrétne e, to boli hlavne spoločnosti, ktoré sa venujú online predaju, čiže nebude asi prekvapenie, že je tam Amazon, následne je tam spoločnosť Shopify, možno niektorí z vás poznáte, oni sú vlastne prevádzkovateľom platformy na, na e-shopy, čiže obrovské množstvo e-shopov v Amerike funguje cez Shopify. A potom tam sú spoločnosti ako je Google a Facebook, čiže technologickí giganti. No a symbolom toho minulého covidového roka pre mnohých z nás, ktorí sme pracovali z domu, tak bola spoločnosť Zoom. Určite veľa z vás ste využívali Zoom koli, Zoom video, takže Zoom patril jednoznačne medzi uh, jedného z výťazov toho minulého roka. No a dokopy spolu... Ten minulý rok v zásade vyzeral tak, že v marci prišiel veľký šok a obrovský prepad na finančné trhy, kedy sa COVID naozaj už globálne rozšíril a všetci sme si uvedomili, že to bude obrovský problém. A v zásade v tom čase uh, tie trhy strhnal dole, padali. A investori naozaj sa bali, že príde obrovská recesia, dokonca niektorí tvrdí, že dojde až k depresii ekonomickej, čo by znamenalo, že dlhodobá stagnácia, obrovská nezamestnanosť a obrovské ekonomické problémy. No nestalo sa tak. Tak, ako som spomínal, Európska centrálna banka, rovnako tak aj uh, Americká centrálna banka, čiže FED, prišli s bezprecedentnou pomocou, obrovské, obrovské balíky v biliónoch dolárov alebo, alebo eur, ktoré boli schválené, rovnako tak vlády s rôznymi záchrannými schémami. No a to spôsobilo, že sa trh naštartoval, a že sme dokázali sa z tej krízy vlastne dostať. A záver roka, keď si pozriete na ten graf, ktorý tam máme, tak od najlepšieho, čo bol NASDAQ, teda v tom, pretože tam je veľa tých technologických spoločností, tak index NASDAQ ten rástol cez 40%, ale veľmi pekný výsledok mal S&P 500 a takisto aj Dow Jones z tých takých troch najznámejších uh, indexov. Tým pádom ľudia nadobudli pocit, že investovanie do akcií to je absolútna malina. Že to je totálne ľahké. Pretože veľa z tých populárnych investícií, alebo populárnych akcií, tak dosahovali stovky percent zhodnotenie. Taktiež, a ukážeme si aj za chvíľu, tak e, zásadne v minulosti, ak ste chceli niečo kúpiť, nejakú akciu, tak ste väčšinou museli komplikovane si otvorať, otvárať nejaký účet u, u, u nejakého brokera. E, predtým buď to fungovalo, takže ste museli zavolať svojmu brokrovi, on vám musel kúpiť nejakú konkrétnu akciu alebo prípadne nejak sa len cez webovú stránku, napríklad dneska to máte na pár klikov v mobile, aplikácie ako je Robinhood alebo eToro úplne to zjednodušili pre, pre široké masy. No a ľudia teda tým pádom nadobudli pocit, že investovanie je extrémne easy. Firmy ako je napríklad Tesla v minulom roku dosiahli zhodnotenie, že skoro 700%. Ak by sme to merali od toho dna, toho prepadu, toho marca, konca marca, tak by sme sa mohli baviť o zhodnotení cez 1000% napríklad na Tesle. Pinterest, mnohí možno poznáte, sociálna sieť s takými zaujímavými nápadmi, ehm, mnoho z nich je zdieľaných cez video alebo cez obrázky, tak 253% rast minulý rok. Pinduo Duo to možno mnohí nebudete poznať. Je to čínsky e-shop. Veľmi niečo podobné, ako je, ako je AliExpress alebo Alibaba. 300% zhodnotenie NIO, to je taký hlavný konkurent Tesly, zase sú to čínske elektromobily, 1100% zhodnotenie za jeden rok. Shopify 166, Zoom 425% zhodnotenie. Takže obrovské, obrovské čísla. No a ako som spomínal, to malo za dôsledok aj nárast tých mobilných aplikácií, cez ktoré sa tie akcie nakupujú. Čiže či už je to Robinhood, ktorý rástol obrovsky, ako vidíte, od 2014. z nejakého pol milióna užívateľov narastol na 13 miliónov. Alebo takisto aj eToro, ktoré je aj na Slovensku alebo aj v Európe dosť rozbehnuté, tak to rástlo z 5 miliónov užívateľov od 2016 až niekde na úroveň možno 17-18 miliónov v minulom roku. Takže poďme si ale možno položiť otázku, že či je naozaj ten stock picking uh, taký jednoduchý. A dostal som z režie informáciu, že máme nejaké otázky na slido, takže... Ešte Ďakujem pekne za, za tento obsiah, obsiahly úvod a veľmi, veľmi dobré uh, intro do problematiky a, a celkovo akoby konkrétne veci. A máme veľmi zaujímavú otázku, že ak mám voľných 10 tisíc eur, ktoré nepotrebujem na určitý čas, kde je lepšie na in, na, zainvestovať, alebo ako? Uh -huh. Ukazoval uh -huh. si index S&P 500, ukazoval si možno nejaké e, konkrétne uh -huh. softvery na, na investovanie, ukazoval si konkrétne firmy, je lepšie to dať do jednej alebo do indexu alebo uh -huh. ako? Budem o tom ešte viacej rozprávať, ale môžem už aj teraz. Čiže jednoznačne ja skôr odporúčam investovať cez nejaké indexové fondy ako investovať do konkrétnej spoločnosti. Aj poviem vlastný zážitok. Ja, ako som spomínal, že obchodujem si aj vlastné portfólio, ale taktiež investujem gro, teda z financí do, do indexových fondov. Tak napríklad pri tom vyberaní akcií sa mi stala taká vec, že som investoval do spoločnosti Wirecard. Myslel som si, že to je super firma. Ona mala svoju pobočku aj tu v Košiciach. Nemecká spoločnosť, ktorá procesuje platby, patrí do indexu DAX 30, 30 najlepších nemeckých spoločností. Ersen ich auditovalo proste technologická perla európska. No a e, napriek tomu všetkému sa zistilo, že generálny riaditeľ a finančný riaditeľ tak trošku tunelovali tú firmu a že 1,2 miliardy eur, ktoré mali na výkazoch, tak vlastne to bolo fraud. Oni tam boli len čísla, reálne tie peniaze tam neboli. A tá firma skráchovala. Takže ja som napríklad vtedy prišiel všetky tie financie, ktoré som investoval do tej konkrétnej spoločnosti cez svoj burzový účet. No a ľudia, ktorí mali zainvestovať napríklad do nemeckého indexu DAX, tak ten index poklesol, že ceca o 1-2%, keď tá firma skrachovala. Napriek tomu, že bola jedna z 30 firiem v tom indexe. Takže to je pekný príklad, prečo jednoznačne odporúčam skôr investovať do indexových fondov, ako konkrétne nejaký stock picking robiť. A potom ešte jedna vec. Extrémne ťažké je časovať trh. To znamená, že by som určite takú väčšiu sumu peňazí rozložil na viac investícií v čase a postupne by som tým pádom tú sumu investoval, dajme tomu, v horizonte jedného roka. Určite nie naraz ako jednorazová nejaká, investícia. Nie 10 tisíc, lebo tie akcie sa hýbu hore-dole. Tak pokiaľ, ne. pokiaľ nemám, dajme tomu, že som veľmi bonitný klient a mám 200 tisíc eur, tak to môžem po 10 tisíckach rozdeliť. Jasne. Ale pokiaľ tých 10 tisíc je ten kapitál, s ktorým chcem pracovať, tak jednoznačne rozdeliť a v čase ho postupne investovať. Treba si rozlišovať, že na aký časový horizont, či to chcem za rok vybrať s nejakým zhodnotením, alebo to chcem nejak dlhodobejšie. To je... Investičný horizont a cieľe, to je absolútny základ. Čiže vlastne na takú otázku sa ani nedá odpovedať presne, mm. že do čo ju investovať tie financie, pokiaľ nevieme, že aký investičný horizont tam je, aký zámer má ten človek, aký má rizikový výnosový profil, to znamená, že či znáša aj nejaké výkyvy, alebo, alebo chce len vyslovene konzervatívne investovať. Takže áno, to všetko treba posúdiť potom. Vidím možno na monitore, že tam máš e, napísaný že stock picking. E, a ja tu mám ďalšiu otázku, že či nie je možno lepšie investovať do konkrétnych akcií, že ak ja by som si vybral 20 až 30 firiem mm -hmm. podľa indexu SP 500, dajme tomu, nie je to lepšia, e, lepšia takáto... Budem vysvetľovať stratégia. teraz práve, práve, práve na túto Dobre, otázku. Ja budem, budem zodpovedať a cez ďalšie len... slajdy. Dobre, super. Ja len ostatným divákom poviem, že kľudne choďte na slajdo, hashtag na rovinu a pýtajte sa. Peťo vám rád odpovie. Dech Ďakujem sa páči. Ďakujem. Takže poďme na ten, na ten uh, stock picking, pretože veľa ľudí si myslí, že práve vyberanie tých akcií alebo investovanie do konkrétnych akcií je niečo, čo je úplne že easy peasy, že je to niečo strašne ľahké. Takže Rovno dopredu hovorím, že je to extrémne náročný proces. Je to extrémne náročný proces preto, lebo na to, aby ste úspešne investovali, tak je potrebné kúpiť správne firmy a za správnu cenu. Ako zistiť, aká je správna cena? Takzvaná valuácia. Hej, veľa sa v investíciách pracuje s termom valuácia. Aká je tá správna valuácia ohodnotenie tej spoločnosti? To je absolútne kľúčová vec, pretože tak ako hovoria veľkí investiční mágovia, že, že cena je to, čo zaplatíš, ale hodnota je to, čo dostaneš. A je veľký rozdiel medzi cenou a hodnotou. Veľakrát môžeme kúpiť niečo, čo absolútne nemá takú hodnotu za draho a potom na to doplatíme. Takže ak chceme správne vedieť vybrať tie správne spoločnosti, tak je potrebné v prvom rade veľmi kvalitne pochopiť biznis model danej spoločnosti. To znamená, čo je produkt tej firmy ako má možno konkurenčnú výhodu oproti ostatným spoločnosťam. Potrebujeme pochopiť, že či podniká v segmente, ktorý bude rázať alebo bude upadať. Potrebujeme pochopiť, aký má biznisplan, aký má tzv. v angličtine stovala Total Accessible Market, čiže ten veľkosť toho trhu, na ktorom podniká, aká je. To potrebujeme rozumieť. Ďalej potrebujeme pochopiť to, aký má kvalitný manažment. Naštudovať si, čo majú za sebou generálny riaditeľ, finančný riaditeľ, technický riaditeľ a tak ďalej a tak ďalej. Aby sme vedeli, že či vôbec ten biznis plán, ktorý tá firma má, tak reálne môže aj, aj, aj zrealizovať môže reálne vôbec uspieť. Uh, aby sme tieto všetky veci dokázali naštudovať, tak je potrebné sa, sa tomu naozaj venovať. A kde si to nájdete, ak by niekto teda chcel tento proces podstúpiť? Tak do Google je potrebné na, napísať si vždy názov danej spoločnosti. Napríklad si dáte Apple a dáte si za tým, že Investors Relation. Každá jedna spoločnosť má potom stránku venovanú presne investorom, kde všetky tieto veci, o ktorých hovorím, sú. Takže to si tam viete na, na, načítať. Väčšinou je tam tzv. investor's presentation, kde sú vysvetlené pre tieto veci, o ktorých hovorím, ktoré treba teda navnímať, pochopiť a naštudovať si. No a následne prichádzame do toho, že je potrebné rozumieť účtovníctvu. aby ste rozumeli výkazom, ktoré tá spoločnosť zverejňuje. No a to sa potom číta práve z tejto stránky. Tam máte, že ročné výkazy, tzv... 10K annual report, čiže ročné výkazy, ktoré povinne musia zverejňovať tie firmy a potom kvartálne 10Q reports, tie sú tiež na týchto stránkach. Viete si ich stiahnuť a tam bez ale porozumenia toho účtovníctva naozaj veľmi ťažké vôbec na to pozerať a nejako chápať tie čísla, ktoré tam sú, ale to je potrebné, aby sa dala vyhodnotiť správne tá investícia. A potom je potrebné mať čas pozerať rôzne conference cally s generálnymi riaditeľmi alebo s vedením danej spoločnosti, pozerať rôzne tie uh, infe, uh, investors uh, presentations alebo prípadne shareholder meetingy, ktoré, čiže stretnutia akcionárov, ktoré, ktoré sú v týchto veľkých spoločnostiach. A toto všetko, ak človek robí, tak je na tej najlepšej ceste, aby naozaj mal pochopený ten daný biznis, danú akciu, aby zodpovedne vedel investovať do, do tej danej akcie. Uh, ak... Tam nie sú tie vedomosti a je to vyslovené len o tom, že ja sa pozerám na nejaký graf, že takto pekne rástlo, tak určite to bude pekne rástať aj ďalej. Tak to potom nie je investovanie. Tu sa bavíme o hazarde. To potom môžeme prísť do kasína a roztočiť tam ruletu a povedať, že červená alebo čierna alebo že padne nula. To je veľmi podobné. Takže toto všetko je, stojí za, za nejakým procesom vôbec investovania do konkrétnych akcií. No a tá valuácia, to ohodnotenie tej spoločnosti existuje asi 6, 7, 8 rôznych metód, ako ohodnocovať spoločnosť. A taktiež je to relatívne náročný proces. Môže to byť také najčastejšie používané, že, že násobok e, uh, kvázi price earnings, čiže, čiže zisku k cene akcií, a, a, tento price earning multiple alebo násobok sa používa asi, asi najčastejšie ale ten je taktiež veľmi rôzny uh, podľa toho, že či sa bavíme o rastúcich technologických spoločnostiach alebo o stabilných firmách, ako je napríklad Coca-Cola, uh, pretože samozrejme investori sú ochotní zaplatiť trošku viac za firmy, ktoré majú prísľub veľkého rastu, ako za firmy, ktoré sú už skôr stabilné a prinášajú len nejakú stabilnú dividendu. Ale potom sú rôzne iné metódy, ako je napríklad uh, účtovné ohodnotenie spoločnosti, alebo treba diskontovaný cash flow, alebo o hodnote podľa aktív a tak ďalej. Takže naozaj sa bavíme o hodne náročnom procese, ktorý si vyžaduje veľmi veľa času. Z tohto dôvodu neodporúčam, a to je aj tá odpoveď na tú otázku, ktorá zaznela, že nie veľmi odporúčam robiť konkrétny stock picking, ak človek nemá to tie vedomosti a nemá čas sa tomu takto profesionálne venovať a skôr je potom oveľa lepšie a zainvestovať do nejakého rozumného ETF fondu. A zase sa vrátim k tomu aj vlastnému príkladu, že aj som si naštudoval, aj som sa pozrel na to, a dokonca aj tak tá konkrétna spoločnosť mala sfalšované výkazy. A ešte ani ten veľký auditor Ernst Young, jedna z najväčších auditorských spoločností, tak zjavne asi boli tiež do toho namočení, pretože nezistili, že tie výkazy neboli dobré. Takže jednoznačne ten stock picking veľmi, veľmi náročná záležitosť. No a čo si treba zapamätať, to je tá posledná odrážka, že z krátkodobého pohľadu hodnota spoločnosti môže lietať hoci kde. Trh je veľakrát z krátkodobého hľadiska úplne iracionálny. Je riadený emóciami, chamtivosťou a, a, a strachom. A v minulom roku sme to videli, v angličtine sa používa pojem FOMO, fear of missing opportunity, hej. že keď vidia ľudia, že niečo rastie a že už o tom rozprávajú aj aj dobre, že nie rosničky v Teleráne, tak vtedy už majú strach, že oni niečo prepasú a vtedy idú investovať. To väčšinou býva, ale práve neskoro na vrchole nejakých tých bublín alebo v čase pred krízou. Takže e, preto z krátkového hľadiska tie trhy veľmi lietajú a sú iracionálne, ale z dlhodobého hľadiska na cene, za ktorú kúpite aktívum, či na valuácii, vždy záleží to, vždy je rozhodujúca vec. Takže vieme si to ukázať aj práve na tom minulom roku, že respektíve v porovnaní s týmto rokom, že minulý rok technologické spoločnosti leteli do neba. Oni leteli do neba ešte do februára tohto roku. A vo februári tohto roku už sa začalo rozprávať o tom, že oh, oh, No asi tá inflácia môže trošku začať nám ráz, lebo sme veľa peňazí vytlačili a veľa peňazí išlo na podporu aj v Amerike, aj v Európe. No, že možno bude potrebné začať postupne zdvíhať tzv. základnú úrokovú sádzbu. Skúsim vám veľmi v jednoduchosti vysvetliť tá základná úroková sádzba. Ona vlastne definuje potom, že za koľko sú aj e, terminované vklady v bankách. Čiže keď je nízka nulová, tak nedostane takmer nič na terminovanom vklade. A rovnako tak, keď si požičate napríklad hypotéku z banky, tak tá je tiež lacná, hej? že dneska na Slovensku sú úroky pod 1% na hypotékach. No a ako náhle by sa ale udialo to, že tá základná úroková sazba sa zdvihne, tak v zásade e, veľa investorov si povie, že o, čo, prečo by som riskoval investovaním do nejakých akcií, do niečoho, čo chodí hore dole, keď tu na termíňaku mám pekný úrok. Tak vyberiem z akcií peniaze a dám ich radšej na termíňak, tam mám nejaký slušný úrok a garantovanie bez rizika. To znamená, že zvyšovanie tých úrokových sadzieb častokrát práve spôsobí pokles na akciových trhoch a to sa stalo od toho februára. Vidíme, že začali tie akcie hodne padať. Hlavne teda tie, ktoré boli tie rastové, tie technologické. Toto sa netýkalo a nedotklo sa to od tých veľkých stabilných spoločností, práve napríklad, ako som spomínal, tú coca colu Tam sme zaznamenali obrovské, obrovské prepady. Ako máte možnosť vidieť na, na slajdoch teraz. Keď hovorím o obrovských prepadoch, tak keď by ste to merali od toho maxima, niekde vo februári do toho obdobia najväčšieho poklesu, tak či je to Zoom to je teda tie Videohory, alebo Tesla, alebo NIO, aj Lemonade, tak všetky tieto firmy napríklad v tom najhoršom, keď by sme merali od februára, od 20. počet, ten najhorší bod, tak uh, mali cez až 50-percentné prepady. Dokonca u, u Lemonade tam cena padla z 188, keď si to dobre pamätám, niekde na 60, to znamená, že strátila dve tretiny hodnoty tá akcia. Takže veľa tých investorov, ktorí v minulom roku prišli práve na ten trh cez rôzne tie aplikácie mobilné a kupovali tie firmy, ktoré boli najviac také tie populárne mená na internete, tak sa v tomto roku výrazne popalilo a už zistilo, že ono to není tak jednoduché a že tam môže dojsť k relatívne veľkej strate. Keďže mám tu ďalšiu otázku, keď vidím na tom slajde, že je Tesla a celkom rezonuje v našich otázkach táto téma. Myslí si, tvoj osobný názor je, či je Tesla nadhodnotená a či mohla vyletieť takto minulý rok, že vďaka kryptomenám? Uh -huh, uh -huh. Keď spojil som tieto dve otázky, okay, tak možno... Okay, tak skúsim veľmi rýchlo. Čo sa týka Tesly, tak uh, tam zase je uh, široká diskusia. A pretože ľudia, ktorí sa pozerajú na Teslu ako na automobilovú spoločnosť, tak si trhajú vlasy a hovoria si, že to je úplne crazy, že však nemôže jedna Tesla mať hodnotu viac, ako pomaly ďalšie tri najväčšie automobilky spolu. Na strane druhej, investori mnohí sa pozerajú na Teslu ako na technologickú spoločnosť. Pozerajú sa na Teslu ako na firmu, ktorá bude mať autonómne šoferované auta, čiže roboticky. Pozerajú sa na ňu tým pádom ako na firmu, ktorá by mohla prísť s robotickou taxi sieťou. To znamená, že si predstavíte, že máte apku jak Uber alebo Lyft, zavoláte si Teslu, ale tam nebude sa žiadny šofer. Len si sadnete a bez šofera vás to volá, kde záväzie. Hej? Takže to potom ťažko budú konkurovať ľudské taxislužby niečomu takému. Taktiež Tesla robí veľa v oblasti energii a v oblasti batérií. To znamená, že čo sa týka Tesly je veľmi ťažké povedať, a to je práve tá valuácia, tá náročnosť toho stockpickingu, to je extrémne ťažké povedať, že kde je tá spravodlivá hodnota takej spoločnosti, ktorá má tak obrovské patenty a obrovský technologický náskok, pretože to môže byť veľmi, veľmi široký rámec cien. A konec koncov len budúcnosť ukáže, lebo ak sa im podarí tie vízie naplniť, tak potom tá cena je zaslúžená a dokonca môže ísť ešte hore. Ak sa im to nepodarí, tak samozrejme potom to ja, pôjde že... dole. Ako to ty vidíš? Uh, ja osobne celkom Tesle verím z dlhodobého, hľadiska, z dlhodobého hľadiska. Z krátkodobého hľadiska uh, si myslím, že to môže byť hodne rizikové, to je prvá vec. A ešte jednu možno dôležitú vec, že tým, že tak strašne Tesla narastla, tak si myslím, že veľkú časť svojich budúcich výnosov už teraz dosiahla. A teraz bude musieť určité obdobie dokazovať výsledkami, že tú svoju víziu stále realizuje, realizuje, realizuje. A keď na tej ceste nejak významne zakopne, tak skôr si viem predstaviť, že pôjde smerom dole ako smerom hore. A z dlhodobého hľadiska ja osobne Tesla verím. Verím aj ja. ja. <laughs> Takže dúfam, že porastie. Máme tu ešte dosť otázok, čo sa týka konkrétnych brúkerov, či už je to Etoro alebo Robinhood, možno názor na teba. Viem, že sa tomu ešte budeš venovať, tak ja len hovorím, že aký je najlepší brúker, Mhm. Ja, a, osobne, možno. ja osobne využívam Interactive Brokers, čo sa týka ako by brokerov, prípadne oni majú cerskú spoločnosť Lynx, ktorá má aj, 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 aj český helpdesk, čo môže byť super. Osobne úplne týchto drobných alebo mobilných brokerov ako je Etoro a Robinhood neodporúčam, hej, hlavne z hľadiska uh, cien nákupu predaja toho rozdielu, čiže to je kvázi potom ten spread tvorí tie, tie náklady, z tohoto dôvodu neodporúčam. Dobre, a ešte nadviažem na to, že ak by som e, chcel investovať do indexu SMP 500, že dá sa to, že idem niekde do banky alebo, alebo kde? Mm -hmm. jem, ja o tom indexu. budem aj rozprávať, ale v rýchlosti v zásade to je to, čo robíme. My sa práve venujeme tomu sprostredkovaniu finančných produktov, takže akýkoľvek z našich profesionálnych sprostredkovateľov dnes vie sprostredkovať tieto ETF investície do týchto indexov, ako je napríklad Nasdaq alebo SMP 500. Čiže aj o tom, o čom ste sa rozprávali, tak toto práve ProSite robí a, a s nízkymi nákladmi donáša takúto skvelú službu klientom. Dobre, a ešte posledná a už ťa nechám, nech môžeme pokračovať a nech máme otázky na záver, že ktoré konkrétne fondy sú indexové a zároveň ETF? A sú vôbec také? Mm -hmm. Jednoznačne, že sú také, ktoré sú indexové a sú zároveň ako ETF. Indexový fond je o tom, že kopíruje nejaký konkrétny index. Čiže viem, že v názve hľadám napríklad S&P 500, alebo Nasdaq, alebo nejaký MSCI World Index a tak ďalej. Takže podľa názvu to zbadám. A rovnako tak vlastne v názve toho fondu je aj ETF napísané. Toto keď tam je, ja viem, že to je fond obchodovaný na burze a tým pádom po roku ja nemusím daňiť už, keď držím tie, tú investíciu rok a dlhšie, nemusím daňiť zisk. Uh -huh. A pri takých dobách, keď niekto chce investovať 10, 15 rokov, 20 rokov, naozaj sa bavíme o tom, že to môžu byť desiatky tisíc eur úsporených na daniach. Takže obrovská výhoda. A ešte malý disclaimer, pokiaľ vláda nejak výrazne nezmení legislatívu. Hej. Vidíme, čo povie za 10 dôležité. rokov, ale, ale však peniaze robia peniaze a ten úrok z roku je 7. div sveta, jak hovorí Warren Buffett. Takže keď sa to uročí teraz, tak je to výborné. OK, nechám ťa. E, som ne. rád, že sa ľudia pýtajú. Ideme do záverečnej časti, tak nech sa páči. OK, poďme na to. Takže ja len zhrním, že ten stock picking teda je extrémne náročná, náročná vec a ako vidíme, že aj po tom veľkom raste minulého roku, ak niekto nastúpil niekedy v januári, februári a vybral si tie populárne tituly, ktoré minulý rok strašne rástli, tak sa mohol hrozne popáliť a kľudne mohol prísť o 30-40-50 tej investície, ak by to v tom najhoršom bol býval predal, alebo minimálne by teraz musel vlastne strpieť ten, ten pokles hodnoty svojho, svojej investície. Obrovskou témou minulý rok boli práve kryptomeny, ktoré, ako som spomínal, že veľakrát palcovými titulkami zaberali priestor na čele web stránok alebo novín. No tak skúsme si dať najprv nejakú kvízovú otázku. Takže poprosím vás, milí diváci, teraz e, hlasovať zase na našom slide. No a otázka, ktorá kryptomena má väčšiu trhovú hodnotu? Bitcoin alebo Ethereum? Tak poďte na to. Môžeme hlasovať. Takže zase si dajme e, aspoň nejakých tých 50 odpovedí. Nech nám tam nabehne. Zatiaľ máme 4. Takže kľudne vás poprosím e, o hlas. 11. Pekne to nabieha. Ktorá kryptomena má väčšiu trhovú hodnotu, Bitcoin alebo Ethereum? Už tam máme 24, 25 odpovedí, 32. Takže pekne nám to stúpa, 45 a máme už 50 odpovedí, takže skúsme si to kliknúť. Takže 89% z vás si myslí, že Bitcoin, 11%, že Ethereum. No a správna odpoveď je, že... Väčšiu trhovú hodnotu má Bitcoin. Keď som to dnes ráno pozeral, tak Bitcoin má hodnotu niekde zhruba na úrovni 730 miliard dolárov. A Ethereum bolo, keď si to dobre pamätám, tak niekde asi na úrovni okolo 250-270 miliard. Takže cca takto. No, kryptomény v minulom roku výrazne, teda, výrazne rástli. A rástli až tak šialene aj v tomto roku, že sa stali predmetom aj rôznych meme rôznych vtipov. Tak ako môžete vidieť napríklad na tomto slajde, že trebárs Dogecoin vyrástol od e, začiatku roka, respektíve tam máme, že od 25 až 31 december do nejakého 4. maja 7500%. Ako potom je logické, že vznikajú takéto memečka, e, ako vidíme tam tie opice, ktoré sa bavia, že 2 seconds after buying crypto, we're e, Pretože veľa ľudí samozrejme na tom aj strašne veľa zarobilo, ale povieme si aj o tom, že či to nie je aj obrovské riziko, práve napríklad aj ten Dogecoin. A vidíme tam veľmi vysoké čísla zhodnotenia len od začiatku tohto roka aj na veciach, ako je Bitcoin, Ethereum a tak ďalej. Takže na úvod by bolo asi dobre si povedať vôbec, že čo to sú tie kryptomeny. Pretože veľa ľudí to nakupuje bez toho, aby vôbec tušilo, že čo to je, ako to je, ako to funguje. Tak skúsme si to trošku vysvetliť. Uh, no a... Uh, Uh, aby sme pochopili, ešte, tak, takto, ešte na úvod jedna dôležitá veľmi poznámka. Uh, ja budem rozprávať o tých kryptomenách alebo o um, blockchain technológii z pohľadu finančníka, pretože to je to, čomu rozumiem, to je to, čomu sa venujem. Nie som programátor, nie som človek z IT, to znamená, nebudem to rozprávať z pohľadu technologického a určite sú na to oveľa fundovanejší ľudia, ktorí vám to budú vedieť lepšie vysvetliť ako ja. Takže poďme sa pozrieť na to finančné hľadisko, nejaké základné vysvetlenie. Čiže um, kryptomeny ako také majú byť nejaká forma digitálnych peňazí. Na ich pochopenie je dobre si najprv povedať, čo sú vôbec peniaze ako také. Takže peniaze sú v zásade, majú plniť tri nejaké základné veci. Prvá vec, má to byť nejaká zúčtovacia jednotka. To znamená, že na základe peňazí my si vieme povedať, čo koľko stojí. Treba skoľko v obchode každá jedna vec, koľko stojí. Tak je to ohodnotené nejakými peniazmi, či treba z u nás eurami. Ďalej má to byť nejaký uchovateľ hodnoty. To znamená, že ak máte nejaké eurá, tak si za nich viete niečo kúpiť aj o pol roka, aj o rok, aj o dva roky. Čiže uchovateľ hodnoty. A potom to má byť výmenný prostriedok. Čiže niečo, s čím môžeme medzi sebou obchodovať. Takže toto sú tri hlavné nejaké úlohy peňazí a keby sme mali veľmi rýchlo preletieť históriu financií peňazí, tak v zásade najprv sme mali nejaký barter, vymenili sme si medzi sebou, vymieniali rôzne, rôzne veci v prvotno, respektíve možno ešte z tej spoločnosti lovcov a zberačov. Neskôr potom sa začali vyvíjať, keď to veľmi s rýchlym, s tak peniaze vo forme drahých kovov, zlato, striebro, meď a tak ďalej, mince prvé. Po určitom čase bolo nepraktické nosiť so sebou nejaké mešce so zlatom alebo tehličky a preto vznikli papierové peniaze. Papierové peniaze ale v prvej fáze boli vždy doklad o tom, že máte niekde v banke uložený nejaký objem toho kovu, nejakých peňazí. No a následne, potom, keď si dobre pamätám, v roku 1971 by to malo byť, tak vlastne vznikol nový menový štandard, takzvaný Bretton-Woodsky ktorý zlomil toto previazanie peniazy so, zlatom a vznikli peniaze, tzv. fiat mena, čiže financie garantované e, istené vládami, vládou. No a to je vlastne systém, ktorý funguje dodnes. Ak sa dnes pozriete vlastne na svoje financie alebo peniaze, tak zistíte, že gro tých peniazí nemáte v podobe nejakých papierových bankoviek v, svojom, v svojej peňaženke, ale gro tých peniazí máte na účtoch. A keď sa nad tým zamyslíte, čo sú tie peniaze na tých účtoch, tak je to len nejaký elektronický digitálny záznam v banke, ktorej veríte. To znamená, že napríklad máte v Slovenskej sporiteľni, VUB, Tatrabanke a tak ďalej niekde účet. A ona na svojej účtovnej knihe, ktorá je samozrejme tiež elektronická digitálna, vedie, že Joško Mrkvička tu má účet a na tom účte má 6000 eur. A my musíme samozrejme dôverovať tej banke, že ona chráni tie informácie dostatočne na to, aby sa tam nejaký hacker nenabúral a neprepísal, že tam nemáte 6 000, ale 600 eur. Hej. Čiže je to nejaký účtovný záznam, ktorý hovorí o tom, koľko peňazí tam máte a na základe toho vy viete prevodmi, si kupovať tovary, služby, platiť a tak ďalej. Čiže štandardné peniaze dnes sú ovládané vládami. Vláda môže rozhodovať o tom, koľko tých peňazí ponuku peňazí ovplyňuje v obehu, čiže koľko tých peňazí je. To sme mohli vidieť teraz počas COVID krízy, že aj americká vláda alebo respektive spolupráci s Fedom ako inštitúciou, ktorá riadi monetárnu e, politiku a rovnako tak u nás Európskou centrálnou bankou, že vlastne sa pomohlo ekonomike tým, že sa e, vlastne, e, hovorí sa, že vytlačili peniaze. Ono to úplne tak technicky nefunguje. E, robí sa to častokrát práve nakupovaním nejakých štátnych dlhopisov, ale nechcem ísť úplne do toho detailu, čiže štáty vlastne ovládajú tú ponuku peniazy. Podstata je teraz tá, že e, tie kryptomeny alebo blockchain technológia, môžeme si to na príklade Bitcoinu vysvetliť, tak to je to isté, že je to nejaký digitálny záznam. Predstavte si veľkú účtovnú knihu, v ktorej máte napísané všetkých majiteľov Bitcoinov, ktorí ich majú a všetky operácie, ktoré sa udiali. Ale táto účtovná kniha nie je uložená v nejakej jednej banke, ale ona je verejná. Čiže ktokoľvek sa môže do nej pozrieť, ktokoľvek ju môže skontrolovať ale samozrejme je kryptovaná, šifrovaná, čiže nevidíme, že kto stojí za tým daným účtom. Ale je to vlastne ako keby verejná veľká účtovná kniha a kde teda beží tá kniha? No beží na všetkých počítačoch tých ťažiarov, minerov, ktorí sú v tej, v, tej, v tej sieti vlastne zapojení. No a e, tým pádom, keď niekto chce niekomu poslať bitcoiny, urobiť nejakú operáciu, niečo kúpiť, tak vlastne sa najprv to skontroluje v tom blockchaine, v tom bloku tých údajov, či ten predajca a kupujúci, či naozaj sú legitimní, či majú dostatok tých peňazí, či to môže zbehnúť, respektíve tej kryptomeny. A keď to prejde, sa to verifikuje a schváli, tak tá transakcia prebehne a zapíše sa späť do tej vôdzovka digitálnej účtovnej knihy. Čiže inými slovami, Bitcoin tým pádom je aj platobný systém, aj platidlo zároveň je to spolu táto technológia. A čo je na tom zaujímavé, že štandardne, keď chceme klasickými peniazmi takto platiť, musíme využiť nejakú banku, ktorá je vlastne ten subjekt, ktorý nám umožňuje platiť, alebo nejakú kartovú spoločnosť, ako je Mastercard, Visa a tak ďalej a tak ďalej. Takže kryptomeny s určitým spôsobom obchádzajú toho sprostredkovateľa a umožňujú takto obchodovať, platiť napriamo. Čiže toto je v zásade e, vysvetlenie toho, že čo je, ten, čo, je ten, napríklad Bitcoin alebo ako funguje tá technológia e, blockchainu. No a teraz, ako vníma západ a západný svet e, tieto kryptomeny? Tak západ západný svet to veľakrát vníma skôr ako nejakú možno že formu na investovanie. Treba konkrétne teda, keď o bitcoine hovorím. Mnoho firiem to vníma tým, že bitcoin má obmedzený počet. Napríklad 21 miliónov bitcoinov by sa malo e, finálne e, vyťažiť a tam sa to zastaví. Tak aj ako nejakú ochranu voči inflácii to vnímajú niektoré spoločnosti. Preto si... Uh, kupujú uh, bitcoin alebo čas, za čas peňazí bitcoin. No a um, to je ten pohľad toho západného sveta. Pohľad ale rozvojového sveta, kde táto technológia úplne mení akoby svet a prináša nové možnosti, tak je práve v rozvojových trhoch. Čiže keď sa pozriete do krajín, ako je Južná Amerika, ako je Afrika, ako je Ázia, India, niektoré časti Ázie, tak tam to je totálny game changer a to z toho dôvodu, že obrovské množstvo ľudí v týchto krajinách nemá absolútne prístup k bankovým službám. V mnohých tých krajinách je obrovská inflácia, hyperinflácia, je to veľký problém. No a keď tí ľudia nemajú ani občanský preukaz alebo vodický preukaz, nevedia si ani otvoriť účet v banke. To znamená, ak chcú robiť nejakú drobnú živnostníčinu, zapojiť sa do ekonomického života a obchodovať medzi sebou, veľakrát ani nemôžu, sú to obrovské bariéry. A, práve takáto technológia jednoduchá umožňuje, že stačí, aby mali mobil a pripojenie na internet a vedia poskytovať nejaké služby ako nejaký drobný živnostník alebo nejaké ubytovanie alebo čokoľvek a môžu sa uživiť. Čiže tam je to veľký, veľký game changer, hlavne pre tieto krajiny a uh, obrovsky to mení uh, situáciu. Čo je ale veľký, veľký problém teda tých kryptomien, tak je to úžasný vynález na strane jednej, no na strane druhej je extrémne ťažké povedať, že ako to má hodnotu. Ono nejakú hodnotu to určite má, predsa nie, keď... Uh, je niečo, čo využíva veľa ľudí, s čím platia, čo, čo považujú konkrétne pri Bitcoine. Je to ako nejaké digitálne zlato, hej, uchovateľ hodnoty. Takže určite má nejakú hodnotu, ale extrémne ťažké povedať, akú. Není to niečo ako akcia, alebo ako nehnuteľnosť, čo už desiatky rokov valujeme, ako ľudia a vieme povedať, aká je cena niečoho takého. Takže preto je to veľmi nebezpečné aj na rôzne bubliny a, a, a na rôzne takéto veľké rizika. No a vznikajú, keď sme pri rizikách, nebezpečné veci, ako je napríklad Dogecoin, mnohí možno poznáte, s obrázkov tohto psa a hlášku, že to the moon, že až na mesiac vyletí. V zásade programátori dvaja si urobili srandu a naprogramovali kryptomenu, ktorá má mať tvár tohto meme psa a urobili to z totálnej recesie. Je to kryptomena, ktorá ani nemá, stanovený nejaký cap, nejakú hranicu na počet. To znamená, že inflačná, Takže ten rast tej ceny je dlhodobo absolútne neudržateľný tam. No napriek tomu do toho ľudia absolútne rvú peniaze, investujú, pretože Elon Musk dal nejaké tweety o tom, že Dogecoin je, je kryptomena ľudí a podobné, podobné e, srandy sa tam dejú. No na strane druhej ja to vnímam ako obrovské riziko a tak ako tá bublina tu na vyletí, tak môže veľmi prasknúť a spadnúť, pretože toto nemá nejaké rácio za tým. Reálne, že prečo by tá hodnota nejaké takéto meny mala byť, mala byť nejaká vysoká. Že obrovský, pro, obrovský pozor na to. Rozmohlo sa na trhu také, že YOLO, YOLO investície, možno to poznáte, že You Only Live Once, pretože sa zdieľajú rôzne print z toho, ako niekto celoživotné úspory ešte sa zadlžil, požičal si a ako to narval do nejakej takejto veci a strašne zarobil. Ale to je veľmi nebezpečné, pretože my nevieme, že koľko desiatok totálne zrujnovaných ľudí je za jednou takou fotkou, ktorá vyjde. Koľko ľudí príde o strašné množstvo peňazí. Takže veľký pozor práve na takéto tieto rôzne memekoiny alebo veci, ktoré nemajú tam vo vnútri nejakú tú hodnotu. A možno by som len spomenul, že takéto veci to nie je niečo nové. Hej. Konkrétne v minulosti už v 16. 17. storočí sa používa na ilustráciu bublín príklad s tulipánmi, tulipánovou cibulkou. Hej. V Holandsku v tom čase veľkí obchodníci nosili z Ázie tulipánové cibulky a kto mal tulipány vysadené v záhrade, vedelo sa, že to je zámožný človek. Cena tulipánov tak rástla, tulipánových cibuliek, že jeden čas bola viac ako ročná mzda šikovného nejakého živnostníka, až dosávala hodnotu pomaly nehnuteľnosti. No a samozrejme, že praskla potom. No a zarobil niekto na tom? Asi áno, tak niekto asi aj zarobil. Ale prišlo obrovské množstvo ľudí o celý majetok v tom a boli to tragédie? Jednoznačne áno. Takže takéto príbehy, ako vždycky, keď uvidíte niečo také, si spomente si na tulipánovú cibulku a na tulipány a na to, že pri týchto veciach treba byť extrémne, extrémne obozretný a opatrný. No a tak ako kryptomeny sú populárne, tak rastú aj rôzne nejaké podvodné schémy. Môžete si kľudne dať do Google a potom pozrieť napríklad Bitconnect. Čiže Bitconnect bola spoločnosť, ktorá sa tvárila tiež, že investuje do kryptomien a bola to ponzivo schéma, pyramida, obrovský podvod. V najväčšom čase tam bolo 900 miliónov dolárov zainvestovaných. 900 miliónov dolárov ľudia prišli o šialené peniaze. Takže veľký, veľký pozor na to. Skúsim uh, skúsim to urobiť nejaký záver. Ak už niekto uh, chce investovať do, do kryptomien, tak si treba uvedomiť, že je tam aj potenciál, aj veľké riziko. Čo sa týka bitcoinu, tak či sa môže vyšplať cena na pol milióna? Môže. Môže sa stať, že bude cena spadne na 100 dolárov? Aj to sa môže stať. Prečo je to tak? Tak je to tak kvôli tomu, že sú na jednej strane price targety, ktoré hovoria o tých vysokých sumách, akože Bitcoin bude stať pol milióna, milión dolárov. A tie hovoria väčšinou o tom, že ak by napríklad každá jedna z firiem z S&P 500 indexu dala treba z 1% svojho kapitálu do Bitcoinu ako nejaká ochrana pred infláciou, takže tá cena môže závratne vyrasť. Môže sa to stať? Áno, môže. Ale sú tam obrovské rizika, napríklad právne rizika. Teraz nedávno, 7 dní dozadu, vyšiel článok, že Čína nielenže povedala, že kryptomeny sú nelegálne a dokonca pred 7 dní tam 1100 ľudí exemplárne zatkli. Normálne ich dali do basy za to, že obchodovali s kryptomenami. No a podobne môže sa stať, že aj iné vlády budú takto sa snažiť legálne nejako vystúpiť proti kryptomenám. No môže, to je nejaké riziko. Čiže je tam právne riziko, môže sa stať nemusí samozrejme, a je tam riziko aj z uh, hľadiska uh, technologického, pretože môže prísť nejaká technológia nová, ktorá bude progresívnejšia, lepšia a investori potom si osvoja túto a odídu od možnože niečo, do čoho ste vy investovali. Takže uh, jeden pohľad je ten, aký má na to Cathy Wood. Cathy Wood je veľmi známa investorka, CEO ARK Invest, to je investičný fond, ktorý investuje do, do technológií. A tá je veľmi bullish, to znamená veľmi verí rastu kryptomien a bitcoinu. No a druhý pohľad má Warren Buffett. A Warren Buffett hovorí, že I can say almost with certainty that cryptocurrencies will come to a bad end. Čiže takmer z istotou môžem povedať, že kryptomeny dopadnú veľmi zle. No aká je pravda? Ťažko povedať, kryštálovú gulu nemá nikto. No tak možno sa môžeme baviť o tom, aký máme pohľad na to my. Tak my sa v tomto v zásade uh, shodujeme so štúdiou, ktorú Cathy Wood uh, zverejňovala. A tam bolo no, vlastne skúmané, aké percento kryptomien je zaujímavé mať v portfóliu. No a z tej štúdie vyšlo, že ak máte okolo 2% bitcoinu konkrétne v svojom portfóliu, takže vlastne výrazne znižujete volatilitu, to, to kolisanie toho svojho portfólia. No a ak máte okolo 6-7, tak maximalizujete v zásade ten výnos. To rácio je za tým také, že ak by aj skrachovala, skrachoval ten bitcoin, alebo tá kryptomena, tak v zásade nič sa nedie. Klesne vám portfólio o 2 až 7%, to není také hrozné. A ak by sa naplnili tie predikcie o pol milióne za jeden bitcoin, tak v zásade vám to krásne zdvihne výnosnosť. A to je asi taká najlogickejšia vec, ako k tomu uh, pristúpiť. Um, a keď ale si poviete, že OK, ale je tam riziko, že ktorá z tých kryptomen bude dobrá a ktorá nebude dobrá, tak to najlepšie, absolútne najlepšie podľa nás, čo sa dá urobiť, je zase uchopiť aj, aj, aj tie kryptomenice z nejaké zaujímavé ETF-ko. My dnes taktiež máme v ponuke od Inveska z pracovskej spoločnosti Global Blockchain ETF. A je to ETF, ktoré investuje do spoločností, ktoré sa pohybujú a robia biznis v blockchain oblasti. To znamená, že je absolútne jedno, ktorá z tých kryptomen bude úspešná, ak budú úspešné vôbec kryptomeny ako celok tak tento Global Blockchain ETF veľmi porastie, pretože sa podarí firmám, ktoré vlastne v tejto oblasti podnikajú. A to je za mňa asi taký možno najzaujímavejší spôsob, ako, ako investovať do kryptomien. Ako správne teda investovať? Tak poďme si to nejako, nejako, zhrnúť. Čiže už sme si povedali, že tie etf sú veľmi zaujímavé, pretože majú skvelú dlhodobú výkonnosť, sú vysoko diverzifikované, čiže neriskujete len na nejakú jednu investíciu. Tam som urobil ten príklad s tým Wirecardom, ktorý som mal ja v portfóliu, čiže to by sa vám nestalo v nejakom etf -ku. Nízke náklady majú, sú z poroku zvýhodnené, čiže bez dane a vysokú mieru likvidity viete tie peniaze bez problémov stávať, vyťahnuť. No a či sa dá nejako ešte vylepšiť to v investovanie, nad tým ste sa zamýšľali a jednoznačne sa dá. A dá sa práve cez teóriu tohto pána, Harryho Markovica. Harry Markovic je človek, ktorý dostal Nobelovú cenu za ekonomiu v roku 1990 a venoval sa práve tomu, ako urobiť to najlepšie portfólio, keď už chcete investovať. No a on hovorí o tom, že kombináciou tých správnych aktív, keď dáme do portfólia a to zmiešame, tak v zásade dosiahneme to, že so zmenšeným kolísaním vieme dosiahnuť tú želanú, výnosnosť. To je to, čo chceme, aby to riziko, to kolísanie bolo čo najmenšie, ale aby to neublížilo tej výkonnosti, ktorú chceme dosiahnuť. No a tie faktory, ktoré sa snažíme pritom vyhodnocovať, aj my sme sa snažili pri zostavení našich portfólií, prosite portfólií, tak bolo historická výkonnosť jednotlivých tried aktív, tá volatilita, čiže ako veľmi sa kývajú hore-dole v tom čase, Korelácia, to je extrémne dôležité. Korelácia meria to, že či je nejaká previazanosť medzi tými jednotlivými vašimi investíciami v portfóliu. To znamená, že keď jedna rastie, či aj druhá rastie. Keď jedna klesa, či aj druhá klesa. Alebo opačne, keď jedna rastie, druhá stúpa, alebo prípadne sa nezávisle hýbu. Hej. Čiže to sa merá koreláciou. Potom likvidita, schopnosť kedykoľvek tie peniaze vyberať, no a samozrejme daňový aspekt. No a výstup z toho je, že práve nám umožňuje tá, Markovicová teória e, toho efektívneho portfólia urobiť v zásade portfólio, keď si to predstavíte na tom grafe, ktoré vie pri e, minimálnej mire rizika doniesť ten cieľovaný výnos. Čiže keď si pozriete ten graf, tak máme na tej y osi vidíme v zásade výnos, na x-ovej osi máte nejaké riziko, čiže čím viac idete doprava, väčšie riziko, čím viac kvázi doľava tým menšie riziko a hore, keď sa hýbeme a dole na Y osy, tak to je výnos. Takže keď si predstavíte od toho napríklad písmena J, ako ho máte, takú tú priamku vodorovne zprava doľava, tak práve tam, kde sa dotkneme tej modrej čiary, tej prípustnej množiny, tak to je portfólio práve to jedno, ktoré má najnižšie riziko pri danom zhodnotení. Hej. Čiže to sa snažíme ako keby hľadať pri tých našich investičných stratégiách a my sme tie portfólia naše miešali z iShares ETF fondov. iShares je najväčší správca aktív na svete, respektíve BlackRock má u seba fondy iShares. A BlackRock, aby ste si to vedeli predstaviť, tak je, že 3000 krát taký veľký, ak tá Trabanka. Aby ste si to zhruba vedeli porovnať, že čo to je za spoločnosť. No a my v tých našich uh, stratégiách miešame teda dlhopisové ETF fondy s akciovými ETF fondami. Pri agresívnej stratégii je čisto len akciové záležitosti. Máte tam S&P 500, máte tam NASDAQ, máte tam MSCI World, máte tam Emerging Markets, máte tam MS... MSCI Europe. Čiže je to pekne rozložené, aby to sme rozložili tú investíciu aj z hľadiska geografie, čiže po celom svete, aj z hľadiska sektorov do rôznych oblastí vlastne uh, ekonomiky. No a keď sme to merali teda naspäť tú výkonnosť tých jednotlivých portfólií, tak v zásade nám vyšlo, že od roku 2014 do roku 2021 tak agresívna stratégia naša mala výkonnosť 13,3% PA, dynamická 8,9% ročne, vyvážená 8% a konzervatívna 3,9%. Toto je už výkonnosť počítaná tam spätne, očistená o nejaké náklady. Samozrejme, dopredu nikdy minulá výkonnosť není garanciou budúcich výnosov a dopredu aj v našich modeláciách pracujeme s konzervatívnejšími odhadmi. Ak by sa niekto pýtal, že prečo od 2014 tam máme vlastne ten odhad, tak je to z toho dôvodu, lebo niektoré z tých fondov vznikali práve v 2014, čiže to je horizont, ktorý sme vedeli presne na tých fondoch urobiť z hľadiska backtestingu. Prečo je teda dôležité vlastne pracovať s takými portfóliami a miešať to do nejakého efektívneho portfólia a vyhnúť sa riziku? No už, s investíciami to funguje úplne rovnako, ako to funguje aj s uh, životom, alebo dali sme tu na taký príklad s výpravou na Mount Everest. No a na Mount Everest sa dá dostať turistickou cestou napríklad. Turistickou cestou pomaly uh, vyjde, nechcem povedať, že každý turista, ale vie sa dostať naozaj obrovské množstvo ľudí na Mont Everest, ako vidíte aj na tom obrázku. A to je dobré, že existuje cesta, ktorou sa to dá zvládnuť. Potom existujú aj extrémne náročné, ťažké cesty. Možno ste mnohí čítali treba zo Bollingtonovej ceste alebo Hardway. A to je tak náročná cesta, ktorá často sa lezie tzv. alpským štýlom bez, bez kyslíkových bomb. A je to tak náročná cesta, že obrovské množstvo aj tých horolescov, ktorí sa o to pokúšali, tak nie, že to nedokázali vystúpiť, ale dokonca zahynuli na tej ceste. Takže nie je jedno, ako sa dostanete do cieľa. A presne to isté platí aj pri investíciách. To znamená, že my si môžeme dnes povedať, že poďme investovať všetok majetok do nejakých kryptomien, alebo poďme robiť nejaký stock picking, alebo sú to nejaké aktívne riadené fondy. A to sú všetko cesty, ktoré môžu byť ako tá hard way. Čiže dá sa zliesť taká cesta? Áno, ako dá sa. Ale e, je tam obrovské, sú tam obrovské riziká na, na strahy? Jednoznačne áno. Takže preto je možné si vybrať aj turistickú cestu, ktorá nám poskytne bezpečnú možnosť dostať sa do, do toho želaného cieľa. To je tak, ako to vidíte teraz tam na tom obrázku. Že aby ten plán, ktorý si dáme bol zvládnutelný a na tej ceste nás nič neprekvapilo a aby sme nemuseli tým pádom na miesto toho želaného výsledku a kapitálu, ktorý sme chceli dosiahnuť, tak rátať straty. Investovanie je beh na dlhé trate a, a preto je dôležité mať tú správnu stratégiu. Ako hovorí Warren Buffett, že pri investovaní platia dve pravidlá. A to prvé je, nikdy nestrácaj peniaze. A to druhé je, vždy pamätaj na to prvé pravidlo. Takže je na tom veľa pravdy a práve preto sú takéto stratégie veľmi rozumné, lebo reálne vás vedia dopraviť do toho vášho cieľa. A Warren Buffett o tom niečo vie, ako vidíte, ale rozhodujúca je tá konzistentnosť. On tiež investoval stratégiou buy and hold, kúpiť a držať, proste nepredávať, nepredávať, aby ten uh, úrok z úroku, aby ten úrok z úroku, ten 8. div sveta mohol reálne zarábať a fungovať. A tiež, keď sa pozriete na rast jeho bohatstva, tak práve v tých posledných rokoch to bolo... Uh, najrýchlejšie, malo to najväčšie grády. A záverom možno taká zaujímavá myšlienka, že Jeff Bezos, keď sa stretol s Warrenom Buffettom, tak sa ho že Warren, že tvoja investičná stratégia je taká jednoduchá, že prečo ju proste všetci nekopírujú. A Warren odpovedal, no preto, lebo nikto nechce zbohatnúť pomaly. Takže dámy a páni, ja vám prajem práve, že tú trpezlivosť podobnú, ako má kúzelník z Omahy a aby sme radšej chceli v úvodzovkách zbohatnúť pomaly, ale cestou takou, ktorá nás dovedie do cieľa, ako hazardovať a do toho cieľa nakoniec nedôjsť. Takže toľko odo mňa z prezentácie. Ďakujem pekne. Malo to tiež garanciu ako, ako naše investície. Verím tomu, že niekedy ďaleko, ďaleko v dôchodku sa dožijeme takého majetku minimálne ako Warren Buffett. Ak teda budem kopírovať tvoju stratégiu, mám tu rovnú otázku, či sa dá niekde sledovať aj tvoja osobná osobné portfólium, alebo uh, to je taká, také tabu? Uh, nemám verejne zverejnené osobné portfólio a v zásade to moje osobné portfólio je tiež iba taká malá nejaká uh, laborat malé laboratórium, nejaký test. A chcem si ho testovať, že či reálne dokážem prekonať S&P 500 index a Nasdaq index tým, čo, čo sa tam pokúšam. Uh, a som zvedavý, či sa mi to podarí, pretože viem, že tie šance sú relatívne veľmi malé. Sú aj také, myslím, že na eToro to je, že môžem kopírovať niektorých investorov, no, no, je ktorí tam majú Len účty. ja mám interactive brokers, alebo, tam to nie, nie, nie je možné. odporúčaš možno kopírovať nejakých dobrých investorov vlastne na týchto platformách alebo lebo viem, že na eToro je to tak, keď ma niekto ano. nejaký e, skúšobný účet, každý tam zarába, potom už keď to začne byť reálne, tak to trošku klesá. Takže či to nie je aj s týmito s týmito akoby kópiami tých, tých úspešných hey, investórov. Ja, ja osobne to neodporúčam. Je to práve kvôli tomu, že môže sa každému chvíľku dariť, ale je, je veľmi náročné dlhodobo tú výkonnosť držať a naozaj dosahovať. A z toho dôvodu vravím, že pre mňa je oveľa racionálnejšie využiť nejaké zaujímavé tie fondy, kopirujúce veľké indexy. Kľudne, keď som agresívnejší. Viac napríklad ten NASDAQ technologicky. Uh -huh. A, a ako, ako sa snaží robiť ten stock picking. A už vôbec nie... Celý ten proces, o ktorom som hovoril, jak je to ťažké, náročné, že všetko treba robiť, tak na základe nejakého číselka, ktoré na etoro vidím, že v minulosti mal nejaké šťastie alebo zhodnotenie niekto, tak verím, že to robí dobre ten proces. Mm -hmm. Takže mi to príde úplne... Uh, laxný prístup k svojim peniazom a viac ako hazard ako zodpovedný prístup. Ke, keby som to tak zhodnotil, aspoň ja som to tak pochopil z celkovej svojej prednášky, ak nemám na to nejaký čas, nemám dostatočné vzdelanie na nejaký stock picking, že budem priamo investovať do akcií, radšej by som mal buď pasívne alebo aktívne fondy ETF, čím začať? E, tu sa pýta aj mm -hmm. e, divák, že, že, či je lepšie začať pasívnymi alebo aktívnymi, ako to je. Tak jednoznačne tie pasívne riadené fondy, indexové fondy, a to bolo práve to, čo aj z tej štúdie, ktorú CNBC zverejnilo, vyšlo, že že 92 aktívne riadených fondov na 15-ročnom horizonte akciových neprekonalo ani SP500 Index. Mm -hmm. Z môjho pohľadu zase akože snažiť sa nájsť fond, ktorý je v tých 8 a dúfať, že budeš mať šťastie. A platiť tie vyššie správcovské poplatky je blbosť, keď e, môžem radšej si vybrať proste indexový fond, nemá to tam dáne po roku a, a viem, že dosiahnem zaujímavé zhodnotenie, keď udržím ten horizont. Takže na začiatok niečo, začať s takýmto, Určite. Možno ak mám, chcem skúsiť investovať, dať si nejakú menšiu, menšie množstvo peňazí aj na nejakých brokerov, či už je to etoro, Interactive Broker alebo niečo také. A keď, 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 keď som veľmi optimista, tak dať to na krypto, hej, ale... <laughs> ten, ja, ja to inak poviem, že ten stock picking odporúčam len tomu, kto sa tomu chce venovať fakt, že profi mm -hmm. a chce robiť tie veci, o ktorých som hovoril. To znamená, že má vzdelanie, aby rozumel účtovníctvu, má vzdelanie, aby rozumel biznisu a je ochotný si čítať všetky tie kvartálne... kvartálne a výkazy ročné, výkazy všetky tie konferencové so s vedením pozerať a tak ďalej, tak tomu OK. No na to nemá čas a vzdelanie, neodporúčam to robiť. Je to podľa mňa rozumné, je to skôr potom v miere hazardu. A oveľa lepšie naozaj je využívať to, to pasívne investovanie do tých ETF. -iek. No a čo sa týka tých kryptomen, tak taktiež je tam možnosť investovať cez, cez to ETF, čo som spomínal, ten, ten global blockchain. Ak niekto už silou, mocou chce mať nejaké kryptomeny, tak potom... Len cez veľkých serióznych brokerov, to znamená napríklad Coinbase alebo, alebo um, Kraken. Čiže žiadne nejaké lokálne, malé, pochybné firmy, riskantné, absolútne. A potom, keď už tie uh, kryptomeny si tam nakúpite, tak odporúčam si z alebo niekde si kúpiť ten, ten trezor a potom si stiahnuť uh, z burzy na ten trezor tie vaše uh, bitcoiny alebo... Nakopilo sa nám tu celkom dosť otázok, ja by som dal možno na záver e, posledné dve, a, ale na všetky otázky sa pokúsime potom aj dodatočne odpovedať. E, sledujte preto stránku na rovinu, sledujte tento event a postupne e, vám zodpovieme tieto otázky. Takže posledné dve najviac e, lajkované sú, že aký je rozdiel medzi A a C akciami? Oh, e, popravde inak, neviem úplne presne, ako to má rozdelené. Teraz Google štandardne tie akcie bývajú rozdelené podľa hlasovacích práv, že sú, buď sú preferenčné akcie, alebo prípadne sú uh, tie štandardné. Tie preferenčné bývajú také, že majú prvé vyplácané dividendu a uh, štandardné zasa, uh, respektíve, a nemajú možnosť hlasovať a štandardné majú možnosť hlasovať, ale dividend sa nevypláca preferenčne. Neviem presne, nechcem, nechcem rozprávať, lebo Google má tých typov akcií viac, ale vieme to kľudne zodpovedať. Čiže, lebo konkrétne nemám teraz... Uh, Neviem ten rozdiel hneď povedať. Vedel by som povedať, aký je rozdiel v Berkshire Hathaway, ale tu na neviem. Čiže zodpovieme. Uh -huh, Dobre. No a teda posledná otázka, že aká je vaša pridaná, respektíve možno aj tvoja pridaná hodnota oproti iným uh -huh. spoločnosťom a či tie možnosti a tie stratégie sú rovnaké oproti hey, iným? Stratégie, ktoré my máme, tak sme si sami namiešavali a riešili sme ich na základe toho teória, tej teórie moderného portfólia. Čiže je to naša práca, ktorú sme robili tu na i v ProSite. Uh, Podielal som sa na tom ja a náš finančný riaditeľ, kolega Tono Ivan, ktorý pracoval uh, ako privátny bankár a taktiež má vyštudované financie bankovníctvo investovanie a už od vysokej školy taktiež si investuje svoje, svoje vlastné portfólio. Uh, čiže je to naša stratégia, nie je to nejaká uh, taká, ktorú by niekde inde si ľudia takú istú kúpili, to je prvá vec. A druhá vec je... Uh, tá hlavná pridaná hodnota potom, podľa mňa, je v úrovni odbornosti a vedomosti, ktoré tam sú. A to som sa snažil deklarovať aj, aj tou dnešnou prednáškou, že, že tým investíciám rozumieme, že sa im venujeme, že to vzdelávame a že tu na, potom máme kvalitných ľudí, ktorí tomu sa, sa v tejto téme vyznajú a vedia pomôcť byť pridanou hodnotou pre svojich klientov. Takže no, asi najlepšia investícia je vzdelanie. E, takto by som možno aj zakončil celú túto prednášku. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že sa dneska s nami o tieto hodnotné informácie, že si aj povedal, ako ty investuješ, že si ukázal investičné stratégie, takisto mm. pro sajtu a celý ten priebeh toho, ako to môže fungovať. Takže, Peťo, díky ešte raz. Ďakujem pekne. A ja mám na záver ešte poslednú otázku na slajde pre vás a to je súťaž a kto prvý odpovie, tak ten získava. Nezabudnite napísať e-mail, aby sme vedeli kontaktovať. Takže 3, 2, 1, teraz píšte. A ak budete písať, tak už ja len záverom chcem povedať, že sme veľmi radi, že sme sa stretli. Sledujte stránku na rovinu, sledujte stránku na rovinu online, sledujte náš YouTube, takisto Facebook. Táto prednáška bude dostupná na našom YouTube kanále a na našej stránke www.narovinu.online. Ak vás zaujímajú podcasty alebo nejaké biznis témy, neváhajte nás nájsť aj na streamoch Spotify, Apple Music a všetky ostatné. A ja vám veľmi pekne ďakujem a takisto ďakujem Peťovi. Ďakujem pekne za pozornosť. Do Dovidenia. dokonca niektorí nemajú radi, pretože ich považujú za akúsi privilegovanú vrstvu spoločnosti. Na Slovensku sme celých 40 rokov počas socializmu podnikať nemohli. Aj preto sme sa rozhodli, že do podnikania vnesieme trochu svetla. A možno pomôžeme tým, ktorí po ňom pokukujú, len stále nenašli odvahu vstúpiť do toho naplno. Počúvate na rovinu o podnikaní. Dvojtýždenný podcast spoločnosti ProSite Slovensko o všetkom, čo je pre štart a úspešné podnikanie dôležité. Vypočujete si inšpiratívne príbehy úspešných podnikateľov, ale aj praktické rady a návody, ako prevádzkovať vlastnú firmu, do čoho investovať svoje peniaze alebo ako uspieť v silnej konkurencii na trhu.